To uvidíme, že čo z neho bude. Pytle, nedá pokoj. To je. Nedá, moc to uvidím, že reprezentátor si to. Ahojte priatelia jazdeckého športu, športových koní a naši priatelia. Poďte s nami k nám na jazdáreň, na posledný tréning pred pretekmi. Malá Tereska, sestrička, si prišla troška sadnúť na koníky. To bude ďalší pokračovateľ v rodine, ktorý určite raz bude jazdiť na koni. Kámoška, samozrejme. Tento tréning bude veľmi zaujímavý, pretože budeme skákať opäť vysoké skoky. Musíme si overiť, či koníky sú pripravené na preteky a či sa nám podarí na pretekoch aj dobre zaskákať a troška si koníky na tie preteky pripravíme. Skákať budeme najprv na rozoskákanie tento kolmáčik 90 cm. To si zo pár razy skočia a potom už budú skákať skoky 90, 100, 110, 120 a 130 cm. A keď sa im toto podarí absolvovať, tak si myslím, že sme na preteky dostatočne pripravení, aj koníky, aj dievčatá, lebo na týchto pretekoch sa väčšie skoky ako 110 neskáču, takže bude tam len Z-ko 100 cm a ZL-ko 110 cm. Čiže keď my preskáčeme u nás doma 100, 110, 120 a 130, tak je to absolútne v pohoďke. Ideme na 110 cm kolmák nad sudom. Takže vlastne 100 ani nemáme, máme tento kolmák nad sudom a už všetko bude vyššie. Pokračovať budeme pod kopcom na oxery. 115 cm vysoký oxer, kto nás sledujete, už viete, v čom je problém. Keďže odskok je nižšie ako doskok, tak vlastne keď nameráme na skoku 115 cm, tak skáču 120 až 125. V skutočnosti máme tu štúdiu, Emka krásne má koňa pred sebou, zaklonená, nepovolí ruku, šupik, nádherný skok. Jovikovi už sa asi polepšilo, lebo už mu to ide, takisto Saška. Koňa má pred sebou, nepovolí ruky, nádherný skok, Achillovi to ide dneska, je pomaly nezvládateľný, ale to je dobré. Jovikovi sa velice polepšilo, ideme kombináciu 120 cm, 2 kolmáky, na 2 cvalové skoky, výborne, toto nám už ide. Teraz tu máme oxer 120 cm a dlhý 120 cm. Tam ešte Jovika nemôžeme moc naťahovať, takže sme mu z toho urobili taký ako vejár, aby to nebolo také dlhé, ale výšku sme nechali. Achilles to skáče s prehľadom. A 130 cm bullfinch. Skáče aj Jovik ako nič. A pokračujeme na dvojskok. Túto kombináciu výborne, podarilo sa. Pozrieme si to ešte raz. Výborne, aj zadné nohy výborne. Emka, toto sa ti naozaj podarilo. Teraz to ide skákať Achilles, ale máme tu ten problém, keď zbadal pred sebou, že ide na ten bullfinch 130 cm. Vrhol sa dopredu, nebol dobre poskladaný, nemohla ho Saška ovládať a tak sa ísť nemôže skákať 130 cm, takže Saška ho zobrala zo skoku preč, ukludní si ho
tak, aby ho ovládala, tak nacválala a ide na ten bullfinch. 130 cm Achilles, nemá žádny problém s tou výškou, ani s dvojskokom, no hotová nádhera. Výborne, to sa podarilo tiež. Pozrime si to ešte raz. Všímajte, Achilles dopredu uši, sleduje skok, nádherný odraz. Prišiel na miesto, nádherne skočil, no vynikajúce. Tak to by bolo dneska asi všetko. Ja si myslím, že nebudeme kone zbytočne unavovať. Skočili sme si zo pár skokov, tak aby sme si overili výkonnosť. A to by pre dnešok bolo všetko. Viac už skákať nebudeme. V sobotu budú tie preteky, takže dievčatá ešte nejaké prijazďovačky budú robiť, nejakú drezúru. Ľahký oddych v teréne a potom v piatok budú mať kone absolútne voľno. A potom pôjdeme v sobotu na preteky. Vyzerá to výborne, priatelia. Achilles stále skáče ochotne, stále chce pracovať. Tá chuť ho neprešla až tak, že Saška má s ním niekedy problémy a musí ho krotiť. No a Jovik, ten mal nejaký zdravotný problém. Neprišli sme na to, čo mu je, ale po tej strate výkonnosti sa vracia mu tá chuť späť do skákania. Už sú tie skoky také lepšie, uhladené, nenamáha sa pri tom, takže my si myslíme, že ho tie zdravotné problémy prešli a už je zas v poriadku a môže pracovať ďalej. Takže to by, priatelia, bolo od nás pre dnešok všetko. Budeme vám vďační za lajky, prípadne za komentáre. Dajte si odber, aby vám neušli ďalšie naše videjka, lebo vás budeme informovať, ako sme dopadli na pretekoch a aj vám ukážeme ďalšie naše tréningy. Tak sa s vámi pre dnešok lúčime. Dovidenia.